Pekný večer prajem všetkým kolegom. Som rada, že vás môžem opäť tu privítať s nami. Povedzte prosím, ako ma počujete? Nie sú tam nejaké preboje so zvukom? Dajte mi prosím vás vedieť, ak áno. Vidím, že máte plusy, takže zvuk je v poriadku. Výborne, ďakujem. Takže môžeme pokračovať. Na dnešnom stretnutí sa pozrieme na náš trafik a marketingové aktivity. Začneme s trafíkom. V minulom mesiaci sme okrem našich bežných denných, týždenných a mesačných aktivít venovali pomerne veľa času aj marketingovým aktivitám. V spolupráci s týmami v Indonézii, Juhoafrickej republike a Nigérii sme spustili pomerne veľa rôznych testov. Naše výsledky v týchto krajinách boli veľmi dobré a preto sme sa rozhodli ich silnejšie podporiť a tým zvýšiť metriky produktu. Naším cieľom bolo samozrejme prilákať ešte viac motivovaných ľudí. A ako nástroje sme si vybrali digitálnu reklamu. Výsledkom celej tejto stratégie malo byť zvýšenie konverzie na registráciu do aplikácie, čo v konečnom dôsledku aj vidíme po výsledkoch marca. Kto bol prítomný na minulých stretnutiach, si môže spomenúť, že vo februári nám konverzia mierne klesla na 48%. V tomto mesiace sme ju však opäť zvýšili a dostali sa na 51,1%. Je to aj výsledok tých testov, ktoré sme spúšťali v predošlom mesiaci. Pokiaľ ide o manažment reputácie, aj tu máme čo povedať. My zo svojej strany naďalej sledujeme stránky s recenziami, komunitné stránky, fóra a sociálne siete, skrátka všade, kde sa objavujú rôzne zmienky o našom produkte. V tomto mesiaci sme zaznamenali 50 nových recenzií na stránkach s recenziami, 30 iniciovaných diskusí na sociálnych sieťach, kde užívateľia na sociálnych sieťach produktom spúšťajú celé vetvy diskusí a preberajú tam funkčnosti, recenzie na produkt a tak ďalej. My zo strany oficiálneho profilu taktiež naďalej dávame odpovede na dôležité otázky a pripomienky, ktoré vidíme na sociálnych sieťach, aby sme získali spätnú väzbu a samozrejme v prípade, že sa objaví nejaký negatív, ho eliminovali. Taktiež pokračujeme v práci na formovaní pozitívneho imidžu značky. Stále ide o 4 základné sféry. Gem for me recenzie, Gem Space recenzie. Čo sa u nás udialo za predošlý mesiac? Za tento mesiac sme zaznamenali v smere Gem for Me 4790 behaviorálnych akcií užívateľov v rámci nášho a mimo našich zdrojov. Je to obzvlášť výpovedné vzhľadom na to, že v analytike sa bralo do úvahy pomerne veľké množstvo rôznych médií a užívateľia médií nie sú až takí ochotní reagovať. Ale v každom prípade sa nám vďaka našim článkom, recenziám a tak ďalej podarilo ich udržať, povedzme, v nápätí. Pokiaľ ide o povedomie o značke, tu vidíme značné posuny. V priebehu mesiaca sa pozoruje 10-násobný rast brandových požiadaviek, čo sa rovná 100% faktickému mesačnému nárastu. A priamo na našich obrazovkách na grafe môžete vidieť, ako sme od decembra prudko vzrástli a tento trend rastu pokračuje aj v recenziách. To isté, medziročný rast je 200%. Je to výsledok celej našej práce od momentu globálneho rebrandingu, to isté jesene 2023. Vzhľadom na to, ako sa optimalizuje informácia v sieti a na to, že sme kompletne zmenili branding, čo znamená, že sme fakticky štartovali od nuly, dá sa povedať, že s úplne novým produktom, tak povedomie o značke sa začalo šplhať nahor presne po 4 mesiacoch. Je to ten priemerný čas optimalizácie všetkých vyhľadávacích robotov a algoritmov. Preto všetky ciele, ktoré sme si stanovili na koniec roka po rebrandingu, teraz prinášajú tento výpovedný výsledok. Samozrejme, že najďalej máme vysokú pozíciu vo vyhľadávaní v Google. Na tento moment
Áno, máme tam malý problém s vyhľadávaním v Yandexe v mobilnej verzii, ale aj na tom pracujeme, aby sme dezinsektovali ten negatív, s ktorým nesúhlasíme. V desktopovej verzii sa za posledné mesiace situácia značne zlepšila, presnejšie povedané napravila, ale v každom prípade Yandex z dohľadu nepúšťame a najďalej s ním pracujeme. Našu stránku taktiež budeme formatovať, naplňať novými bodmi dotyku a kanálmi a samozrejme udržiavať novými zmienkami o produkte a formovať tie zmienky. A samozrejme, nespomalujeme tempo práce, je veľmi dôležité, pretože dávajú to dobré meno našej značke a povedomie o našej značke ako takej. A pokiaľ ide o plány na marec a na apríl, v tomto smere budeme pokračovať v plnení plánu, ktoré sme si naplánovali. Prosím o prepáčenie za tautológiu. V predošlých mesiacoch budeme pokračovať s tonalitou vyhľadávania a taktiež budeme pracovať s top 100, možno aj s top 20 vyhľadávania v Google a v Yandexe. Aj tam je, kde sa dá rozsiať veľa informácií o produkte. Preto budeme spracovávať tento prípad a taktiež za pomoci trafiku budeme zdvíhať výskyt našich článkov, ktoré sú publikované v rôznych médiách v priebehu každého nášho mesiaca. Čo sa týka platformy Jam4Me, tak tu taktiež naďalej pracujeme. Môže vzniknúť otázka, prečo naďalej pracujeme s týmto brandom, ale naozaj, kým neuvidíme, že trend produktu sa konečne ustáli, tak túto históriu neopúšťame a naďalej s ňou pracujeme a sledujeme ju, aby tam neboli negatívne recenzie a aby tam neboli informácie, ktoré by mohli poškodiť brand Jamspace. A na nasledujúcich slajdoch môžete vidieť, že konečne povedomie o značke Jam4Me klesá, čo nám hrá do kariet a hovorí o tom, že sila značky Jamspace naberá na obrátkach a v krátkom čase úplne prekryje Jam4Me. A to sa všetko týka aj Jamspace vyhľadávania a Jamspace recenzií. Aké závery si z toho môžeme vyvodiť? V Yandexe po brandovom požiadavku naďalej posilňujeme a vytlačujeme negatív. Podľa odkazov z Google je na tento moment všetko v poriadku. Na 100% máme pozitívne obsýpanú platformu pozitívno-neutrálnou tonalitou. V Yandexe po reputačnom požiadavku máme momentálne 80% platformy s pozitívne neutrálnym tónom. V Google je to 90%. S výnimkou jedného negatívneho článku, ktorý sa nedávno objavil na platforme. Momentálne na tom pracujeme, aby sme jej negatívny vplyv eliminovali. Pokiaľ ide o Google Play, v porovnaní s minulým mesiacom sa naše hodnotenie platformiem znížilo o 0,1%. Nie je však to dôvod na obavy, stále si udržiavame veľmi vysoké hodnotenie v kategórii produktov a prognozujeme jeho nárast vďaka prácam, ktoré boli vykonané v tomto mesiaci. Obchod je momentálne optimalizovaný, ale v apríli už uvidíme nové výsledky. Čo sa týka kontaktu, tak momentálne sa tam deje veľa vecí. Ako už spomenul Dmitrij, spolupracujeme na katalógu kanálov. Podľa analýzy vidíme, že veľmi veľké percento nových užívateľov prechádza do katalógu kanálov a hľadá tam nový obsah. Preto sme posilnili prácu v tomto smere a zamerali sa na podporu nových perspektívnych kanálov a komunít. Pomocou nášho vstavaného inteligentného asistenta, ale aj manuálne vyberáme a zobrazujeme widgety kanálov. Do widgetu kanálov zaraďujeme perspektívne kanály, to znamená, že mladé kanály, ktoré ale vytvárajú skvelý obsah. Snažíme sa ich aktívne podporovať v manuálnom vyhľadávaní a v manuálnej optimalizácii widgetov.
V oblasti médií máme dve pozoruhodné novinky. V časopise Forbes sa uverejnili hneď dve publikácie. Prvá je naša expertná publikácia v ruskom Forbese na tému situácie okolo TikToku. Táto téma bola v posledných týždňoch veľmi aktuálna, takže sme ju nemohli ignorovať. Druhá publikácia sa objaví v anglickom Forbese a bude sa venovať nášmu produktu. Chceli by sme zdôrazniť, že správu o našej spolupráci so spoločnosťou C-Wallet publikoval aj veľký vydávateľ Business Insider. Túto publikáciu si všimol vyhľadávací robot Google a umiestnil ju na hlavnú stránku vyhľadávania. Samotná správa sa ukázala ako veľmi silná a výber vydavateľa pre jej publikovanie sa tiež ukázalo ako veľmi dobrý. V konečnom dôsledku máme veľmi dobrý výsledok. Taktiež by som veľmi rada vyzdvihla aj spoluprácu s RIA Novosti. Na aktuálny materiál je tu pomerne vysoký dopyt. Naša expertíza v komunikácii z RIA Novosti v tomto mesiaci priniesla 12 000 zobrazení a túto publikáciu podporilo takmer 300 ľudí. Pre médiá je to opäť veľmi dobrý ukazovateľ, pretože čitatelia médií nie sú až takí ochotní reagovať. Väčšinou si prečítajú publikáciu a potom ju jednoducho zatvoria bez akékoľvek spätnej väzby. V tomto prípade sme však z RIA Novosti našli spôsob, ako ich zaujať a dosiahli sme veľmi dobré výsledky. Jedným z ďalším vrcholov bola aj séria článkov v Prime na tému podvodníkov, ktorí na imitovanie hlasov Rusov používajú umelú inteligenciu. Túto sériu článkov prevzalo a publikovalo až 23 médií. V oblasti sociálnych sietí pokračujeme v početných experimentoch s publikom a obsahom. To sa týka tak externých sociálnych sietí, ako je Facebook, Instagram, Twitter a podobne, ako aj nášho interného oficiálneho blogu. Na prvý pohľad sa môže zdať, že je tu malá odchýlka v podobe mierneho úbytku užívateľov. Je to však len organická očista vďaka algoritmom samotných sociálnych sietí. Tie sú nastavené tak, že čím aktívnejšie je spoločenstvo na platforme, tým viac ho užívateľia vnímajú. Píše sa viac komentárov, publikuje sa viac obsahu a platforma tak automaticky pomáha zbaviť sa neaktívnych účtov. Môžu to byť odstranené účty, zablokované za porušenie pravidiel a podobne. Nám tak ostávajú len reálni ľudia a práve tí sú pre nás dôležití. A z týchto sociálnych sietí ich následne presmerujeme do našej aplikácie. V priebehu uplynulého času sme zaznamenali veľký rast dosahu na Facebooku, a to o 20%. Instagram vykázal 30% nárast oproti minulému razu a Twitter nás v tomto mesiaci milo prekvapil svojim 22% nárastom. Pritom sme len niekoľko dní či týždňov na Twitteri pracovali, aby sme pochopili, ako ho rozhýbať a posunúť z mŕtvého bodu. A konečne sa nám to podarilo. V kontakte mierne vzrástol o 14%. TikTok je zatiaľ pomerne malý, ale na tomto smere pokračujeme. Vynikajúce výsledky dosahujeme v interných blogoch Jamspace. Dosah ruskojazyčného aj anglicky písaného blogu rastie o 25% a 45%. Mňa osobne veľmi teší aj rast miery zapojenia v našich blogov. Ešte donedávna bola naša audiencia pomerne bojazlivá, neaktívna a len málo reagovala na naše publikácie. Štatistiky z posledných mesiacov však ukazujú nárast o 49% v ruskej verzii a až o 70% v anglickej písanej verzii. Výsledky top postov v kontakte, pre tých, ktorých to zaujíma, môžeme rýchlo prebehnúť každú z nich a pozrieť sa, aký typ obsahu bol v tomto mesiaci najúspešnejší. Aj to je pre nás veľmi dôležitý ukazovateľ, pretože na základe týchto údajov tvoríme content plán pre každú platformu.
Zohľadňujeme pritom počet zobrazení, dosah, lajky a komentáre spolu. V tomto mesiaci sme pripravili videoreportáž pre veľmi milú, príjemnú a srdečnú súťaž. Hlavná babička Jekaterinburgu. Neskôr pri šírení tejto prezentácie si budete môcť pozrieť celú verziu videoreportáže. V tomto mesiaci sme taktiež začali s prerábkou hlavnej stránky webu. Momentálne sa nachádzame vo fáze vývoja a posilnenia pozície. Po schválení pristúpime priamo k vývoju nového dizajnu, čo sa týka webu gemspace.com. Na záver našej prezentácie by som chcela tradične informovať, že v sekcii samolepiek prebieha aktualizácia. Začali sme prípravou samolepiek vydanie filmu Planéta opic a všimli sme si, že opice sa na internete, mimo kontexte filmu, začali objavovať čoraz častejšie, niekedy oveľa častejšie ako mačičky. Preto sme sa kolektívne rozhodli, že v tomto mesiaci začneme s výrobou samolepiek s opicami. Najskôr začiatkom apríla ich vydáme. Týmto končím oficiálnu časť a zodpoviem na 2 otázky, ktoré nám boli položené. Otázka číslo 1. Google Play pre Android sa hodnotenie zmenilo k horšiemu zo 4,9 na 4,7%. To malo za následok zlyhanie inštalácie aplikácie. Aké kroky podnikajú vývojári a obchodníci, aby túto situáciu napravili? Čo a ako môžeme pomôcť, aby negatívne recenzie nezasahovali do propagácie našej aplikácie? Takže odpoviem. V prvom rade sa zameriavame na prácu s recenziami. Zvyčajne práve toto zlepšuje hodnotenie aplikácie. Pracujeme aj na zvyšovaní objemu pritiahnutého trafiku cez naše nástroje. Viac píšeme o produkte, podrobnejšie o ňom hovoríme na sociálnych sieťach a v médiách, čím budeme mať užšiu komunikáciu. Využijeme tieto nástroje, ktoré nám v minulosti pomohli udržať vysoké hodnotenie. Nepredpokladáme, že by sa v tomto ohľade niečo malo zmeniť, takže budeme pokračovať v práci podľa rovnakého algoritmu. A hneď chcem upokojiť autora aj ostatných, že zatiaľ sa nám objavené recenzie neprekážajú v propagácii. V tomto momente sme nezaznamenali zhoršenie reputačných ukazovateľov. Naopak, reputačné ukazovatele sa zlepšili. Nezaznamenali sme ani zhoršenie v behaviorálnom faktore užívateľov v rámci aplikácie. O tomto sa podrobne hovorila už na predošlých slajdoch. A posledná otázka. Koľko bude stáť reklama v televízii? Ak chceme byť známi po celom svete, tak potom potrebujeme globálnu reklamu. A ak áno, kedy sa to stane? Opäť sa vynára moja obľúbená otázka o TV reklame. Už je to dosť dávno, čo sme o nej hovorili. Kolegovia, poďme si prejsť TV reklamu znova. Televízna reklama nie je mierou globálnosti reklamy. Nie je to ani záruka, že sa o nás dozvie viac ľudí. Digitálna reklama je v súčasnosti najefektívnejší spôsobom prilákania užívateľov. A čo je veľmi dôležité, je merateľná. Každý mesiac vám ukazujeme konkrétne čísla a delíme sa o ne. Delíme sa o tieto čísla v rámci tímu, aby sme zlepšovali náš produkt. A to všetko vďaka zameraniu sa na digitálnu reklamu, ktoré je možné vyhodnotiť a korigovať. Keď vidíme, že sa dá niečo urobiť ešte lepšie, tak to urobíme. TV reklamu nikdy nemôžeme predvídať. Môžeme minúť milióny rublov, ale pre porovnanie produkcia jedného kvalitného reklamného spotu dnes stojí okolo 6 až 7 miliónov rublov.
Ak chceme mať spot na úrovni gigantov ako Yandex, v kontakte Sberbank a podobne. Je to len samotná produkcia. Publikovanie reklamy je ďalší náklad. Každý kanál má svoj cenník. Primetime stojí od niekoľkých miliónov. Ak tam beží populárna relácia a chcete sa dostať do reklamného bloku počas nej, tak je to tiež okolo 4 až 5 miliónov rublov. Za tieto peniaze by sme v digitálnej reklame získali oveľa viac trafiku a navyše ho môžeme úplne sledovať a analyzovať. Dôležité je, že takáto reklama je len jednorazová. Google a Yandex ponúkajú nástroje ako retargeting a remarketing. V závislosti od platformy sa to nazýva rôzne. Tieto nástroje nám umožňujú zacieliť reklamné kampane na tých užívateľov, ktorí napríklad na nás dostatočne nereagovali, ale mali potenciál, alebo už dlho nechodili do aplikácie. Chceme im pripomenúť, že existujeme a znovu ich pozvať do produktu. Užívateľia sa z produktu oddialili z rôznych dôvodov, ktorých môže byť mnoho. Televízna reklama túto možnosť nedáva, preto je pre nás v súčasnosti efektívnejšia reklama, s ktorou môžeme oveľa cielene osloviť novú a existujúcu existenciu. Dúfam, že som na túto otázku odpovedala čo najrozsiahlejšie. Kolegovia, ja na tomto dnes skončím. Ďakujem za pozornosť. Prajem vám pekný večer, dávajte pozor na seba a na svoju rodinu. Ďakujem, že ste boli so mnou a dovidenia.